Pre mňa ako pre technika je veľkou výzvou byť na začiatku projektu, kde sa všetko rodí a začína, a najmä pri takom projekte, ako je Open Sovereign Cloud. Náš projekt je založený na open source, to znamená, že všetko, čo nasadzujeme a čo používame, máme vo vlastných rukách, čo je takisto obrovskou výhodou a na druhej strane aj výzvou, kde musíme zvládať veľké množstvo technológií a byť neustále up to date. Druhá stránka mojej práce ako tech leada je takisto technicky kontrolovať a motivovať ostatných kolegov juniornejších, čo tiež si vyžaduje aj iné vlastnosti ako len technické, čo takisto pridáva z môjho pohľadu atraktivitu tomu projektu. Keby som mal v jednoduchosti opísať platformu, na ktorej robíme, tak je to v podstate ako keby matrioška, kde máme Kubernetes, ktorý riadi Kubernetes a poskytujeme službu Kubernetes ako servis. V našej práci využívame primárne DevOps princípy, to znamená, že operation už nevyzerá tak ako pred rokmi, ale v vysokej miere je zapojená automatizácia a všestrannosť ľudí. Čo mňa najviac po technickej stránke láka na tom projekte je neustále tá rýchlosť inovácií a takisto používanie toolov, ktoré sa neustále menia. Atraktivitu tomu projektu takisto dodáva to, že bol vyvíjaný tu v Košiciach a teda sme boli priamo súčasťou vývoja toho produktu. Do určitej miery sme súčasťou open source community, čo nám dáva určitú príslušnosť aj k určitej väčšej skupine, ako je len uzavretá skupina tejto firmy. Zákazníci, ale takisto feedback z open source community nás poháňa v tom, aby sme stále náš produkt vylepšovali a aby naša platforma bola stále stabilnejšia a stabilnejšia. Projekty, kde sa viete naplno technicky realizovať, nie sú v korporáte až také bežné, preto sme aj vďační, že práve v našej firme takýto projekt máme.